Potom. Daj, zde ukážem. To ukáž, dám ti cigaretu, ukáž. Dalej, hen to mi ukáž. Výborne. To šikovno. Dávaj. Dám ti cigaretu, ale ukáž. Dve cigarety. Jednu mám len. Tak jednu. Tak nebude, cicik. Dve. Ale jeden. Cicik je drahší, jak mám dve cigarety. A minžo? A minža. Nerobej. Otoca. Dobre je to, veľmi dobre je to. Veľmi dobre. Hlava. Daj si gane tu, prosím ťa. Ten ti nedá, ten čo ťa natáča. Ale tak ukážem to. Už má cigaretu. Už má cigaretu. Nie, on videl už. Nevidel. Už ani nebudeš. Moje deti nevideli. Ja som dal, ja budem jebať. Nejde ten buzerant. Nejde. Aha. Ty ukážem už. Ale ukáž. Sinčen. Títo chlapci nevideli. Ale je hra trošku aj na gitare. Hrajem rád na piču, Gol. Kikiriki, Vybajúš! To je paráda toto! Hej! Z tohto budú mať podívaný! Internet! Internet, budeš na internete! Však som už! Ale piču, teraz budeš! Tak taxikári ma dali. Ukáž, ale a teraz budeš zväčšená. Ukáž. Ukáž jen toho prso. Tak daj. Šikovno, aby som to videl. No vidíš to, je paráda. Fantázia.